Útorok 15. augusta, na rade sú krátke správy po slovensky. Predseda Národného zhromaždenia Vladimír Orlič sa dnes stretol s novo vymenovaným veľvyslancom Palestíny v Srbsku s jeho excelenciou Muhamedom al-Namurom. Pri tej príležitosti mu zaželal úspech počas diplomatického pôsobenia v Belehrade. Orlič zdôraznil tradične dobré vzťahy medzi oboma krajinami, ako aj ochotu Národného zhromaždenia posilniť spoluprácu na všetkých úrovniach a prispieť k rozvoju vzťahov s Palestínou. Využil tiež príležitosť poďakovať sa Palestíne za výraznú podporu týkajúcu sa územnej celistvosti a teritoriálnej integrity Srbska, ako aj za zaujatie jasného stanoviska na medzinárodných fórach ohľadom neuznania Kosova. Veľvyslanec Spojených štátov amerických v Srbsku Christopher Hill dnes v prítomnosti ministra vnútra Srbska Bratislava Gašiča odovzdal dar 60 kamier určených pre uniformovaných príslušníkov správy dopravnej polície v Srbsku, aby tak mohli precíznejšie kontrolovať situáciu v doprave, najmä na diaľniciach okolo Belehradu aj na iných väčších cestách. Ide o pilotný projekt, do budúcna sa ráta s väčším počtom kamier a plánuje sa, aby mal napokon každý dopravný policaj aj na svojej uniforme takúto kameru, povedal minister Gašič na tlačovej konferencii. Policajti budú kamery nosiť na viditeľnom mieste a nahrávať sa bude celá intervencia. Zmyslom je, aby boli zdokumentované akcie kontroly, aby bola chránená integrita policajta a aby mal dôkaz, že postupoval profesionálne a primerane, prípadne ak sa občan bude domnievať, že intervencia neprebehla v súlade so zákonom, vďaka nahrávke sa to bude dať overiť. Takéto kamery sa úspešne využívajú už v 13 krajinách, ktoré sú členmi siete dopravných polícií Roadpol. Kamery darovala ambasáda Spojených štátov amerických v spolupráci s Úradom pre medzinárodný boj s narkotikami a presadzovanie práva. Od zajtra začne kontrola navštevovať poľnohospodárske gazdovstva, ktoré sa cez portál e-Agrar prihlásili so žiadosťou o subvencie, zverejnila ministerka poľnohospodárstva, vodohospodárstva a lesníctva Jelena Tanaskovičová. S kontrolami sa začne z toho dôvodu, že sa objavilo dosť prípadov zneužívania. Objavili sa totiž mnohé nezrovnalosti medzi prihláseným a zdokumentovaným stavom. Napríklad poľnohospodári prihlásili parcelu ako ornu, na ktorej sa pestujú obilniny, ale na fotkách z terénu je na tejto parcele zdokumentovaný les, prípadne sa tam nachádza aj nelegálne vybudovaný objekt. Ako vyhlásila ministerka, do poľnohospodárstva sa vkladajú veľké sumy z rozpočtu a preto musí existovať aj kontrola, aby sa zistilo, či poľnohospodári dotované prostriedky využívajú adekvátne. Po dvoch veľkých búrkach so silným vetrom podľa doterajších odhadov je zničených vyše 15 000 hektárov dubových stromov, povedal dnes riaditeľ verejného podniku Vojvodina Šume Roland Kokaj. Lesy boli najviac zničené v Begeči a Báčskej Palanke, ale veľké škody počasie napáchalo aj v Južno-Báčskom a Sriemskom kraji, kde bolo zničených asi 40 kubíkov topoľa. Vo Fruškej hore boli po búrke niektoré turistické chodníky nepriechodné, ale vďaka každodennej práci zamestnancov Národného parku Fruška hora, ktorí pracujú na odstraňovaní vyvrátených stromov, väčšina chodníkov už je voľná. Na obnovenie škôd v lesoch bude potrebných minimálne 4 až 5 rokov. Od októbra bude v Srbsku prebiehať sčítanie v oblasti poľnohospodárstva. Na terén vyjde okolo 3 000 zapisovateľov, ktorí však predtým musia absolvovať školenie. Všetci, ktorí majú záujem v termíne od 1. októbra do 15. decembra pracovať ako zapisovatelia v teréne, odne sa môžu elektronicky prihlásiť prostredníctvom stránky Republikového štatistického úradu. Prihlasovanie je možné len do pondelka 21. augusta. Vyžaduje sa, aby bol záujemca občanom Srbska s trvalým alebo prechodným pobytom v tejto krajine, aby mal čistý trestný register, vek nad 18 rokov, aby vedel pracovať s počítačom a mal prístup na internet. Na ceste medzi Starými Bánovcami a Belegišom sa aktuálne pracuje, ide o rekonštrukciu tohto smeru a rovnako sú práce aktívne aj na ceste, ktorá vedie priamo cez Belegiš. Z toho dôvodu dochádza k častému prerušovaniu dopravy v tejto časti, preto zodpovední apelujú na šoférov, aby boli trpezliví a aby využívali aj alternatívne smery, kým sa na spomínanej ceste pracuje.
Včera sa v Sriemskej Mitrovici na súde konalo ďalšie, už štvrté pojednávanie vo veci únosu Petra Mitroviča zo Starej Pazovy, ktoré sa odohralo v centre Starej Pazovy pred 3,5 rokmi, presne 26. októbra 2019. Peter Mitrovič mal vtedy len 13 rokov a štyria únoscovia ho na ulici schmatli, vtlačili do auta, zaviazali mu oči a odviezli na neznáme miesto. Celý prípad vzbudil veľký záujem nielen medzi staropazovčanmi, ale v celom Srbsku. Rýchlou, efektívnou prácou polície boli únoscovia do 24 hodín nájdení, sedia za mrežami a chlapec sa k rodičom vrátil fyzicky zdravý, no na psychike to zanechalo následky nielen na ňom, ale aj na jeho rodine. Aj keď od únosu prešli necelé 4 roky, súd stále nevyniesol právoplatný rozsudok, ktorý by vymeral prísny trest pre štyroch únoscov. Ako povedal otec chlapca, Goran Mitrovič, všetky predvolania, pojednávania, výsluchy, dokazovanie a vracanie sa do traumatizujúcej minulosti znamenajú pre rodinu Mitrovičovcov veľkú psychickú újmu a stres. Dodnes sa boja, či sa im syn každý deň vráti domov živý a zdravý. Ako uzavrel otec Goran, život v ich rodine už nikdy nebude taký bezstarostný ako pred incidentom a želá si, aby sa celé súdne naťahovanie čo najskôr skončilo a aby bol vynesený prísny rozsudok, pretože únoscovia si to za svoj ohavný čin zaslúžia. Záverečné skúšky v augustovom termíne pre žiakov 8 ročníkov, ktorí z rôznych dôvodov neabsolvovali skúšky v júni, sa budú konať teraz 16., 17. a 18. augusta, vyhlásilo dnes ministerstvo školstva. Výsledky budú známe 21. augusta a zápis týchto žiakov do stredných škôl v treťom zápisnom kole sa bude realizovať v termíne 24. a 25. august. Čo sa týka základných škôl v staropazovskej obci, do 9 základných škôl chodilo spolu 634 osmakov, z nich len dvaja nerobili záverečné skúšky, tzv. Malú maturu v júni. Jeden z nich navštevuje základnú školu Nikola Tesla v Nových Bánovciach a druhý základnú školu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Rekonštrukcia starej Hurbanovskej fary v Starej Pazove sa začala začiatkom júla a ide o kapitálnu investíciu, na ktorú sa čakalo už dlhé roky. Budova z roku 1894 je svojrázným symbolom Starej Pazovy, nachádza sa pod ochranou štátu a sídli tu ústredný archív Slovenskej evanjelickej cirkvi v Srbsku, ale je to aj ľudový a kultúrny archív, ktorý chráni mnohé knihy, dokumenty a iné vzácne veci z histórie mesta a zo spolunažívania tunajšieho ľudu. Konajú sa tu početné kultúrne aj humanitárne podujatia, no dlhodobým problémom je vlhkosť. Odborníci sa shodli, že je potrebné začať s rekonštrukciou strechy. Oprava prebieha v dvoch fázach. Prvou je výmena škridiel a drevenej konštrukcie na streche budovy, okrem hrád. Druhá fáza sa bude týkať odvlhčenia interiéru fary, čo sa bude realizovať na základe súčasných systémov injektovania, ktoré zabrzdia šírenie vlhkosti smerom hore, vysvetlil Igor Feldy, senior sriemsky a farár staropazovský. Hodnota projektu, ktorý podporil úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, je 60 000 eur. Srbský tenista Dušan Lajovič sa prebojoval do ďalšieho kola Mastersu v Cincinnati. Po víťazstve nad Argentínčanom Franciskom Cherundolom výsledok 2-0 po setoch 6-3, 6-4. Zaujímavosťou je, že zápas bol dvakrát prerušený kvôli dažďu a v závere sa spustil lejak. V ďalšom kole si Lajovič zahrá proti Talianovi Jannikovi Sinnerovi. Na stredu meteorológovia predpovedajú jasné slnečné počasie, no nevylučujú ani oblačné krátke intervaly s jemným poprchaním. Minimálna hodnota na teplomery 18 a maximálna o 11 stupňov viac, teda 29 stupňov. Mierny vietor pocítime prevažne z východnej strany až severovýchodnej. Vo vojvodinskom kalendári pri dnešnom dátume Veľká Mária, zajtra má meniny Titus a Timea. Utorkové správy končia, v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra. Majte sa pekne.